Ďakujem veľmi pekne. Vítam u nás Beátku Slimákovú. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. No, takže ako som už povedala, wellness si môžeme dopriať nielen na telo, ale takisto aj na ruky. Tak nám povedzte, čo je to wellness manikúra? Wellness manikúra, niekedy sa môže nazývať aj spa manikúra, je v podstate taká kúpelová záležitosť. Nie je to len o ošetrení nechtov a lakovaní nechtov, ošetrení koštičkov okolo nechtov, ale predovšetkým je to o ošetrení pokožky rúk ako takej a záleží len od dámy, či si to nechá ošetriť od ramien, od lakťov alebo len od zápestia. Alebo iba čisto zápestie. Z akých krokov V podstate tým, že ide o takú relaxačnú, hydratačnú záležitosť, pozostáva z takých 6 základných krokov, ktoré sú pomerne jednoduché, ale veľmi účinné. V prvom kroku ide o dezinfekciu, ktorá je bežná u každej manikúry. Potom je to ošetrenie nechtov a koštičky nechtov a potom začína taká tá pravá wellnesska, ktorá sa skladá z kúpela. Potom je to z takého kroku, ktoré sa volá omladenie pokožky rúk, kde sa používa peeling. Ďalej je to zmäkčenie mozolov. Potom je to detoxikačná maska a na záver máme hydratáciu. No tak môžeme začať asi pracovať, lebo je toho pomerne veľmi veľa. Takže začíname, ak si dobre pamätám, dezinfekciou, ktorá je veľmi podstatná na úvod. Miška už drží v ruke dezinfekčný prípravok, ktorým predezinfikuje ruky nielen sebe, ale aj dáme. Tým pádom, ak používa rukavice, tak v podstate, aby to bola taká akoby ochrana pre obe. Aby mala aj dáma pocit, že je chránená pred manikérkou, aj manikérka, ktorá vykonáva tú manikúru, aby sa chránila. Áno. Druhým krokom je ošetrenie nechtov a koštičky nechtov. Potiaľ je to v podstate bežná záležitosť a bežná manikúra. Najprv sa použije zmäkčovadlo na koštičky, vzhľadom na to, aby koštička sa dokonale upravila, lebo aj od toho závisí, ak je zdravý nechet, či sú zdravé koštičky okolo nechtov, tak sa použije zmäkčovadlo, aby sa pomocou pušeru, keď sa tie koštičky zatlačajú dovnútra, koža nepraskala. Keď sa to robí na sucho, takzvané, tak v podstate môže dojsť k poškodeniu a môže tá koža prasknúť. Tým pádom môže aj k zápalu, alebo môžeme tú koštičku tak natrhnúť, že vlastne dochádza k tým záderom, ktoré práve tie dámy by nechceli na rukách mať, lebo ruky sú veľmi dôležité už pri prvom styku s akýmkoľvek neznámym človekom. V podstate asi prvý dotyk, keď si ich podáme a je takým akoby obrazom našej duše. Predpokladám, že budeme aj tvarovať necht. Čo sa týka tvarovania nechtu, tak zase je správne vybrať správny typ pilníku, ktorým sa bude tvarovať nechet podľa toho, aká je kvalita, či je pevnejší alebo menej pevný, je to od zrnitosti pilníku. A zase sa tvaruje do tváru, ktorá tá dáma má rada. Či už je to do hranatého, do mandlového tvaru, alebo podľa toho, ako si naozaj komu tú manikúrku vykonávame práve. A dôležité je ešte povedať, že jedným smerom. Čo sa týka tvarovania, tam dosť často robia práve dámy chybu, že v podstate pilníkujú vyslovene, ako keby mali pilku na drevo. A mali by sa práve nechtiky pilovať jedným smerom, aby nedochádzalo k štiepeniu nechtovej platničky. Áno. Takže keď už máme takto pekne pripravený necht, respektíve všetky nechty, môžeme sa pustiť do ďalšieho kroku a ideme už do tej wellnessky. Wellness alebo spa manikúra pozostáva, ako som už vravala, z tých základných 6 krokov, z ktorých 2 sme si už povedali. Najprv ako prvým krokom je kúpeľ. Môžeme ukázať, Miška, že by sme začali. Predpokladám, že máme ruky aj pripravené. Takže prvým krokom je kúpeľ. Kúpeľ môže pozostávať z niekoľkých krokov. Môžeme si tam nasypať lupienky z kvetov, z pomaranča, kôrky alebo citrusové plody, pokiaľ dáma, ktorej to vykonávame, nie je alergická na citrusové plody. Po prípade tam môžeme dať ľavové kamene a vyvolá to už samotný taký pocit takého relaxu a dobrého pocitu. Potom tam môžeme nasypať rôzne oleje. My konkrétne tam momentálne nasypeme sol, ktorá je sol z mŕtvého mora. Takže nech sa páči, Beátka, môžete nasypať, ja vám to takto podám. Nech to nerozsypeme. Sol z mŕtvého mora, dáme tak 2 lyžičky. Táto sol konkrétne, okrem toho, že obsahuje výťažky z mŕtvého mora, obsahuje aj rôzne oleje, ako je avokádový olej, ktoré nám zároveň pokožku už pri tom kúpeli hydratujú. Takže aj keď sa kúpeľ deje, tak nedochádza k vysušovaniu pokožky. Výťažky z mŕtvého mora nám práve trošku ošetrujú tú pokožku,
vpravujú nám do pokožky už pri kúpeli nejaké výživné látky a zároveň dezinfikujú ručičky. A tie oleje nám dochádza k tej hydratácii, ktorá tam... Áno. Ako dlho bude ruka v kúpeli? V kúpeli by sme ručičky nemali mať ponorené viac ako 3 až 5 minút, pretože pokožka na rukách je trošku jemnejšia ako na nohách. Tým pádom by sa zbytočne veľmi rozmočila. Je to len treba ako pripraviť na tie ďalšie kroky, aby tá pokožka bola jemná a aby všetky tie ďalšie kroky sa jednoduchšie predvádzali. Takže najprv je potrebné pilnikovať si nechty až potom kúpeľ. Dôležité je práve to, čo ste povedala, aj na základe toho, že mnohé dámy doma po kúpeli v sobotu, keď si urobia takéto svoje wellnessko v kúpeli, tak zvyknú si potom sadnúť k televízii a začnú si pilnikovať nechty. A to je to najhoršie, čo môžu urobiť, nakoľko nechtiky sú príliš rozmočené a ešte nesprávnym pilnikovaním najčastejšie dochádza práve k tomu štiepeniu nechtov. Asi tak 80% žien trpí na krehké jemné nechty, po prípade na tie štiepavé. A jedna z príčin môže byť aj práve tento ich tzv. Rituál doma. Takže už vieme, že to nemáme robiť. Určite nie. Po kúpeli rozhodne minimálne tú hodinku a pol si nechajme tie nechtiky, aby neboli napúčané od tej vody. Ak sa náhodou dáme lámu nechty, je vhodný kúpeľ alebo nie? Keď sa lámu nechty, tak to nie je problém, vtedy kúpeľ nie je. Pri lámavých nechtách je to vyslovene pri štiepavých nechtoch. Dobre, ako budeme teraz pokračovať? Po kúpeli ručičky osušíme, aby sme zotreli, pokiaľ tam ostali nejaké zrnička z tej soli, ale napriek tomu ešte maličko jemne navlhčíme, predtým, než nanesieme peeling. Celú radu, ktorú my dnes použijeme, tak je na báze talianskej mandarinky, takže aj to vyvoláva veľmi pocit príjemnej arómy. Takže aj to si doma viete vytvoriť, že si trebárs nakvapkáte do rôznych takých domácich záležitostí, trebárs pomarančovú šťavu, aby ste vyvolali tú arómu. Takže mierne navlhčené ručičky aj vďaka tomu, že peeling, ktorý budeme používať, je na báze trstinového cukru a olejov. A tie oleje začnú fungovať vďaka tej vode. Aby sa pri peelingovaní, pri ktorej dochádza k masáži rúk, dostatočne ruka manikérke klzala, aby nedochádzalo k nejakým dráždivým pohybom, ktoré by mohli potom vyvolať nejaké reakcie, ktoré by tú dámu mohli bolieť, tak aby to bolo naozaj príjemné. Takže teraz asi naniesieme peeling. Čo sa týka peelingu, treba naniesť tak akurát. Radšej si zobrať asi tenkú vrstvu a radšej dvakrát, než by sa zbytočne to padalo okolo. A kruživými pohybmi vykonávame masáž rúk. Tento krok je veľmi dôležitý. Dôležitý je z takých troch základných vecí, a to je to, že dochádza k prekrveniu končatín vďaka masáži, ktorú vykonávame. K tej masáži v podstate najprv je to takými kruživými pohybmi, potom dochádza k takému štípaniu a hneteniu pokožky rúk. Všetky tieto záležitosti o tom, aby sa ručička čo najlepšie prekrvila. Tam máme ukončené nervy. Tým pádom nie vždy nám dokonale prúdi krv a na takéto uvoľnenie vyslovene pre klientky, pre dámy, aby mali voľný pocit na ručičkách, tak tá masáž. A je to aj dôležité kvôli tomu, že keď sa tá masáž vykonáva a dochádza k tomu prekrveniu, tak zároveň dámy, ktorí majú tendenciu, aby im ručičky napuchli, tak vlastne sa tu dochádza k takému miazgovému uvoľneniu a vlastne tie ruky potom sa trošku ukludnia. Beatka, necháme teraz Mišku pracovať. My budeme samozrejme v tejto téme ešte pokračovať. Áno, budeme v nej pokračovať. Teraz konkrétne prebieha omladzovanie rúk. Beatka? Omladzovanie rúk, v podstate pokračujeme v peelingovaní, kde dôležité sú 3 kroky. V prvom rade bola tá masáž, ktorá nám ručičky uvoľní. Druhá veľmi dôležitá časť pri peelingovaní je to, že dochádza k omladeniu pokožky, nakoľko bunky starnú každých 28 dní a tým peelingom a časticami, ktoré sú trošičku drsnejšie, v tomto prípade je ten cukor, nám vlastne odstraňuje tie šupinaté, drsné, odumreté bunky a dochádza k tomu omladeniu rúk. A ďalším veľmi dôležitým krokom pri tomto peelingovaní je to, že sa vďaka tým časticám otvárajú pory a predpripraví sa pokožka na to, aby lepšie príjmala tie výživné zložky z ďalších krokov, ktoré budú nasledovať. Áno. Videla som, že Miška neobyšla ani lakte. Tam je to asi tiež veľmi potrebné.
Pri tomto peelingovaní práve môžeme sa sústrediť aj na lakte, kde je najčastejšie tá koža najviac taká suchá a má tendenciu praskať, má podobne ako na pätách, na nohách, tak je to aj na týchto rukách a hlavne na lakťoch, kde naozaj mnohé ženy majú takú tú najšupinatejšiu časť pokožky práve na lakťoch. Tak, teraz už zmývame peeling. Peeling dobre oplachneme, aby tam neostali tie drsnejšie častice, aj keď v tomto prípade ten cukor sa veľmi dobre rozpustí a väčšinou neostane, ale pokiaľ používame peelingy, ktoré obsahujú drsnejšie častice, tak by tam mohli ostať. Trebárs doma si dámy môžu použiť kávové zrná alebo kryštálový cukor. Áno, takže froteúterákom. Froteúteráčikom si jemne presušíme ručičky. A teraz prichádza maska. Prichádza maska. Táto maska je detoxikačná, takže sa naniesie na ručičky vo veľmi jemnej vrstve, tak ako keby ste nanášala chirurgické rukavice, veľmi jemnulinké. Tak si to aj hneď ukážeme. Maska obsahuje aloe vera, obsahuje oleje avokádové, ale predovšetkým je to z ľavovej hliny. A práve ľavová hlina obsahuje strašne veľa detoxikačných zložiek na to, aby nám odstránila z tých otváraných porov všetky nečistoty, zároveň pokožku hydratuje a vpravuje tam pomerne veľmi veľa minerálnych látok, nakoľko láva práve je bohatá na tie minerálne zložky. Takže to naniesie veľmi ako takú tenkú rukavicu a nechá pôsobiť na vzduchu. Táto maska sa nezahrieva ani nezavoluje do rukavic, ani do uteráčikov, mala by zaschnúť na vzduchu. Klientka môže mať trošičku pocit, alebo dáma pocit takého chladu, po prípade, jak tá maska tuhne, tak v podstate môže trošku vyvolať pocit chladu po prípade takého sťahovania pokožky. A to je v poriadku? To je v poriadku, to je práve tá, sama viete, že keď proste hlina aj na zemi, keď schne, tak sa vytvárajú také akoby pory a ona je potom tak, je dosť tuhá, takže vlastne to sťahovanie je úplne v poriadku, nie je to na závadu, ani to, že by to malo vyvolávať nejaký nepríjemný pocit tej zákazničky. Ale naopak účinok je taký, ale účinok je taký, ako má byť a ručičky sú detoxikované, zbavené toxínov a predpripravené zase na tú hydratačnú záležitosť, kde sa používajú hydratačné masky alebo hydratačné krémy. Áno. A teraz vlastne zotrieme túto masku, alebo ona sa vstrebe? Musíme zotrieť? Táto maska sa zotre, opäť sa umýje vo vodičke, nechá sa pôsobiť tak 3 až 5 minút. Ja chcem povedať, pokiaľ pôsobí táto maska ešte, že dámy, ktoré zvyknú mať trebárs mozole na rukách, tak sa používajú také špeciálne zmäkčovadlá. Volajú sa to väčšinou prípravky Talus. Je to na zmäkčenie tej pokožky. Naniesie sa, väčšinou sú to buď z morských hriaz, alebo zase z aloe vera, z rôznych špeciálnych výťažkov na zmäkčenie. To sa naniesie, priloží sa na to miesto a nechá pôsobiť tak 5 minút a potom sa to veľmi jemným pilničkom odstráni. Je to výborné aj na suché petičky, pokiaľ sa robí wellness pedikúra, alebo na tieto ruky, práve potom tie mozole, pokiaľ niekomu sa zvyknú tvoriť, tak sa veľmi takto dajú pekne ošetriť ako pred touto maskou. Aha. Toto sme vynechali, nakoľko Ivetka nemá žiadne mozole na rukách, tak sme nemali čo odstráňovať. Dobre, teraz zmývame masku, ktorú sme nechali chvíľočku pôsobiť. Budeme teraz pokračovať. Maska sa zmie a bude sa pokračovať nanesením hydratačnej masky. Ak není po ruke žiadna hydratačná maska, môže sa použiť aj krém na ruky, ale naniesie sa v trošku väčšej vrstve, ako sa nanáša bežne, keď si len krémujete ruky po umytí alebo po nejakej práci, keď máte pocit takého suchého na rukách. Takže naniesie sa vo väčšej vrstve, dokonca vo väčšej vrstve trošku, ako sme nanášali tú detoxikačnú masku. Detoxikačnou maskou a peelingou sme pory pootvárali, predpripravili, vytoxikovali a momentálne tá hydratácia pokožky sa zvyší jej účinok ešte tak, že nanesieme krém alebo masku na ruky. Áno. Ruky potom zabalíme do takýchto igelitových rukavíc. A necháme potom pôsobiť. Necháme pôsobiť, všetko to myška za chvíľku predvedie. A pokiaľ dámy doma nemajú takéto termorukavice, ktoré sú zahrievacie, tak môžu ruky zabaliť do nahriatého frote uteráčika. Pokiaľ majú rukavičky, tak práve tým teplom sa zvyšuje intenzita tých molekúl a pohybu molekúl
prípravku, tej masky alebo krému a dochádza k väčšej kinetickej energie, čím tie bunky toho krému, teda molekuly krému idú až do nižších vrstiev pokožky a tým pádom hydratujú pokožku z hĺbky, nielen z povrchu. Áno, takže necháme to takto pôsobiť a na záver asi samozrejme ruku takisto umieme, nanesieme bežný krém. Po tejto maske hydratačnej v podstate záleží od toho, sú ruky, keď sú príliš suché, tak niekedy dokonca není už nutné, pretože celá ten krém vsiakne do pokožky. Pokiaľ sú ruky nie natoľko suché, že ostane nejaký krém na povrchu, tak potom sa opäť len masážou môže ešte masírovať do pokožky. Jedine, že by ostalo nejaké väčšie množstvo, tak vtedy veľmi jemným, suchým frote uteračikom a veľmi jemnými pohybmi na záver tej dáme zotreme tie prebytky toho krému. Vtedy už není nutné krémovať, lebo by v podstate, pokiaľ je to maska z krému, tak tie ruky sú dostatočne hydratované a nakrémované. Dámy, my vám veľmi pekne ďakujeme, želáme ešte pekný deň. Pokojne si to ešte môžete vychutnávať a nechať pôsobiť, ale Karinka je v tejto chvíli pripravená s úplne inou témou.